zlom počasí, hej, príklad, je zlé počasie, hej, páli, hej, ťa slnko ťa páli, hej, ty nevieš, do piče si rozhodúčený, ti kokotiny ti aj do očí, ti kokotiny úplne ti idú, vieš, rozumieš? Ja nemám čas, rozumieš, že počasie, nechcem sa popáliť, hej, tak idem na ňu, idem, hej, idem na ňu, hej, a keď je túto na zemi, hej, chytím ruku, hej, vytočím, hej, letu, hej, a tu toho zablendujem, hej, hej, tu ho blendujem, cítiš, ako to máš v kove? Cítiš ho v kove? Hej, alebo hej, príklad, je postoj sibirský, hej, a ideš mu na tie puťky, hej, ideš na tie puťky, hej, a to chytím ruku a nebo toto je dobré, hej, tu poza krtí, hej, tu je to dobré, hej, alebo poď von, hej, mákneš, kopačka, hej, sa švíka, to je kopačka, hej, chytím ho tu, cítiš to, dobre, hej, a teraz noha ide sem, tu je podkopávačka, tu ja! Ponímaješ! Čo ty govoríš, dielačka, čo? A čo teraz urobíš? Čo je za piči? Chápeš? Takže ja, hej, ešte keď vidím, že páchateľ není úplne odrovnaný, hej, a išiel po tej kabelke, hej, tak ja príklad, hej, mám kabelku, hej, a vidím, že je vyrovnaný, hej, tak ho chytím, hej, proste takto, hej, tak ho zdvihnem páchateľa, hej, a poviem, že tu máš, tu si chcel kabelku, hej, tu toho napotrujem na hlavu, hej, a on teraz nevie, hej, on je zmetený, hej, pozri sa, on nechápo, nevidí nič, hej, jediné, čo je prúser, je, že počuje, hej, tak musí už neškodiť ja to počutie, takto, tak, a teraz už ani nepočuje, chápeš, a už ho mám, hej, tu budem tuto ľu s ním, hej, tu si tu, kde sú stromy, hej, tuto bude najlepšie, hej, a najlepšie tu, hej, tu, hej, tu to obúcham, hej, alebo dobre je, chytím si ho takto, hej, aby som to mal na onu, a teraz idem, tu ho mám, hej, tuto, a tuto už, prosím počuť, hej, tuto už, hej, a tu ho zablendujem, chápeš?